Na prelome rokov 2023 a 2024 sa Mestská televízia Partizánske vracia v čase a prináša vám reportáže spred 10 rokov. Zaspomínajte si prostredníctvom nich na udalosti roku 2013, ktoré dominovali dianiu v meste Partizánske. Ak ste si poslednú februárovú stredu predpoludním naladili Rádio Regina, určite ste zachytili tému trojhodinového živého vysielania. Relácia s prozaickým názvom Magazín z vášho mesta sa tento raz upriamila na Partizánske. Chceme mesto Partizánske predstaviť našim poslucháčom ako zaujímavé mesto, ako mesto, v ktorom to žije a do istej miery aj ako turistickú destináciu. Pretože keď sa povie Partizánske, tak mnohým prvoplánovo napadne výroba obuvi, ale aj to už je žiaľ história. To znamená, že aj v týchto dňoch, v týchto rokoch a v súčasnosti sa má Partizánske čím pochváliť. No a čím sa chce Partizánske pochváliť, tak o tom hovorí v magazíne z vášho mesta na Regine. Rádio Regina aj takýmto spôsobom mapuje život v slovenských mestách. Vždy v poslednú stredu v mesiaci zavíta do iného kúta a zaujíma sa o históriu, súčasnosť mesta, oslovuje jeho osobnosti a ponúka priestor rôznym témam. Bol som prizvaný, aby som niečo spomenul o mládežníckom parlamente mesta Partizánske, ktorý tu funguje už od roku 2007. Toto pozvanie som prijal s prekvapením, keďže som bol tak povediac hodený do vody, avšak je to pre mňa určite podsta, pretože ktorý 19-ročný človek sa dostane do živého vysielania rádia. No, ja som túto poctu získal a tým pádom si to vážim. Ja som bola pozvaná s pánom Mravčinom, priamým účastníkom Slovenského národného povstania, tiež ktorý bol ako v koncentračnom tábore. No a ja som doplnila tento rozhovor o prácu v Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov v Partizánskom. Okrem iného zazneli aj informácie o fungovaní samosprávy, o aktivitách rôznych organizácií a inštitúcií mesta, predstavili sa v nej aj členovia súboru Jánošik senior. Vo vysielaní zazneli aj otázky, ktoré primátorovi mesta položili partizánčania. Improvizovanému štúdiu, ktoré si štáb vytvoril na pôde radnice, šéfoval moderátor a rodák z Partizánskeho. Zaujímalo nás, ako sa na toto vysielanie pripravoval. Nemôžem povedať, že by som sa pripravoval na toto vysielanie extra špeciálne. Nazvem to, že pripravoval som sa štandardne alebo nadštandardne a tá nadštandardnosť možno spočívala v tom, že keďže som rodák z Partizánskeho a žije tu ešte moja mama a mám tu ešte aj niekoľkých ďalších vzdialenejších príbuzných a navštevujem niekoľkokrát do roka Partizánske, tak ma vnútorne zaujímalo, čo sa za tie roky udialo, ako sa Partizánske ako mesto zmenilo. Mesto Partizánske sa v predposledný februárový deň aj takýmto zaujímavým spôsobom pripomenulo cez éter Rádia Regina poslucháčom na celom západnom Slovensku. Korčuľovať sa na ľade v tomto ročnom období bolo v Partizánskom minulosti nemožné. Dnes je však situácia celkom iná. Umelá ľadová plocha býva na zimnom štadióne v Partizánskom v prevádzke väčšinou od augusta do konca marca. Ako však dosiahnuť, aby mladí hokejisti z hokejového klubu Iskra nevyšli z korčuliarského rytmu počas letných mesiacov? Funkcionári klubu opäť raz preukázali svoju flexibilitu. Pre svoju mládež prvýkrát vytvorili klzisko s umelým povrchom, nazývaným aj syntetický ľad, ktorý simuluje ten reálny. Zabezpečenie plochy so syntetickým ľadom bol len ďalší krok vo vytváraní podmienok pre našich hráčov a možno je to začiatok niečo, čo chceme ešte v Partizánskom vytvoriť, ale nebudem predbiehať. Korčuľovanie na syntetickej ploche je o niečo náročnejšie než na umelom alebo prírodnom ľade. V prvom rade je nutné mať správne nabrúsené korčule a dodržiavať korčuliarsky postoj. A čo si v klube sľubujú od tejto novinky? Chlapcom to prinesie určite zlepšenie korčuliarského postoja, čo je základ korčuliarskej techniky, prácu na hranách,
štarty z miesta, ktoré sa robia na tomto syntetickom ľade, sú náročnejšie. To znamená, že je to viac menej také špeciálne korčuliarske posilovanie dolných končatín. Brušné svalstvo je zapojené, takisto pracujú rukami, takže pre nás je to v podstate špeciálna príprava v nešpeciálnych podmienkach, keby som to tak povedal. Syntetický ľad je vhodnou alternatívou pre profesionálnych športovcov, ako aj pre rekreačných korčuliarov. Klzisko s takýmto povrchom je možné zložiť do akéhokoľvek tvaru a veľkosti v interiéri i v exteriéri. Výhodou je jeho rýchla montáž, variabilita, nízke prevádzkové náklady, bezhlučnosť a zdravotná nezávadnosť. Syntetické klzisko na zimnom štadióne v Partizánskom má v súčasnosti rozlohu 330 m štvorcových a je poskladané zo 126 panelov. 1. maja sme si urobili brigádu, prišli nám niektorí 9. a 8. pomôcť spolu s rodičmi a v priebehu asi 4 hodín sme položili túto plochu vrátane prenášania, ukladania a vyrovnania tej plochy. V budúcu sezónu by sme chceli dokúpiť nejaké panely, aby sme mohli vytvoriť plochu z rozlohou asi tretiny štandardného ihriska a budeme na nej trénovať, pretože tá tretinka stačí na kvalitný tréningový proces pre 10-12 hráčov v jednej skupine. Zaujímali nás aj názory mladých hokejistov Iskry na korčulovanie na syntetickom povrchu. Na tomto ľade sa mi troška ťažšie korčuluje, lebo tento ľad není ako normálny ľad. Keď chceme dobre korčulovať, musíme byť v korčuliarskom postoji, a aby sme nepadli a aby sme sa na tom ľade udržali, aby sme mali potom lepšiu korčuliarskú techniku. Mne sa tu korčuluje dobre, len musíme byť v postoji a musíme mať nabrúsané korčule. No tak trošku ťažšie, lebo teraz mám také tupšie korčule, ale inak dobre. Nie som síce taký dobrý korčuliar ako Marian Gáborík, ale keď správne zabrusím hrany na korčuliach, tak myslím, že to pôjde na syntetickom ľade. Pre Mestskú televíziu Partizánskej, Marian Petrik. Kostol svätého Tomáša na sídlisku Šípok sa 24. a 25. apríla stal centrom pozornosti kresťanov. Stovky ľudí zo širokého okolia privítali relikvie Dona Boska, zakladateľa rádu Salesianov. Aj Salesianske stredisko v Partizánskom sa stalo jedným zo zastávok celosvetového putovania svetca. Kostol bol plný. Direktor včera povedal pri omši, že nikdy toľko ľudí tu nebolo, aj vonku stáli a že teda veľa ľudí prišlo pozdraviť úctiť si relikviu Dona Boska, že tento svetec je známy aj v tomto prostredí, v tomto okolí. Veriaci sa pripravujú na 200. výročie narodenia Dona Boska. Príchod relikvií si nenechali ujsť ani viacerí cirkevní predstavitelia. Spolu s ľuďmi z rôznych regiónov a všetkých vekových kategórií čítali z pamäti oratória, modlili sa a spievali. Námestie Slovenského národného povstania sa už pred obedom zaplnilo najmä deťmi, ktoré sem prišli s cieľom vytvoriť rekord v tancovaní Gangnam Style. Kroky známej choreografie sa počas akcie naučilo oficiálne až 1279 ľudí. Rôzne vekové generácie sa spojili, aby svoje mesto zapísali do knihy slovenských rekordov. Teším sa na Gangnam Style a teším sa, že to vyšlo na narodeniny mesta. Dúfam, že sa nás tu zíde najviac. Páči sa mi tento tanec a určite dneska prekonáme rekord. Pred samotným tancovaním rozprúdila krv publika nitrianska kampana Batukada so svojím exotickým bubnovaním. Potom už pódium patrilo skačianským dievčatám z Tutti Frutti, ktoré mali za úlohu naučiť obecenstvo celú choreografiu. Tá bola pomerne zložitá, no aj napriek tomu Partizánčanom rekord vyšiel.
ľudia mali záujem, zapojili sa do toho mladí, starí. Najstaršia pani mala 81 rokov. Dále som videl maminu, hádam s dvojročným detskom, ktorá prišla, zabavila sa, uvoľnila sa. Takže aj o tomto sú takéto rekordy. Z rúk Igora Svítka si certifikát o rekorde prevzal primátor mesta Jozef Božík. Po minuloročnom úspechu v tancovaní zumby mali ľudia opäť veľkú radosť. Bolo to super a som rada, že sme si dobre zatancovali. Super to bolo, zábavné. Úplne zábavné, veľmi, veľmi dobre to bolo. Najstaršia účastnička rekordu nám vysvetlila, prečo sa zapojila do tancovania. Však to je mladosť, to človek ožije medzi týma mladýma. Ja som za to išla pri tých mladých. To bolo aj hlavnou myšlienkou celej akcie. Zabaviť sa, zatancovať si a v neposlednom rade zviditeľniť mesto práve v deň jeho narodením. Pred vyše dvoma rokmi bojovalo mesto Partizánske o záchranu nemocnice s poliklinikou. Snaha sa oplatila. Situácia je v týchto dňoch stabilizovaná a zariadenie sa pomaly modernizuje. Dôkazom je otvorenie novej ambulancie, ktorá je súčasťou neurologického oddelenia. K tomuto kroku viedol nemocnicu celkom jednoduchý dôvod. Bolesti chrbtice pretrvávajú, síce ich príčina je už iná ako v minulosti. V minulosti to skôr bola tá jednotvárna pásová výroba, dnes je to moderný spôsob života, ale pretrvávajú. A v podstate až 70% pacientov, ktorí sú hospitalizovaní s neurologickými ochoreniami, sú práve ochorenia chrbtice. Slávnostné otvorenie tzv. Vertebrologickej ambulancie spojilo vedenie nemocnice s prezentáciou novej liečebnej metódy, ktorú tu budú lekári vykonávať. Popri konzervatívnej a operatívnej liečbe sa tak pacienti môžu tešiť na novú alternatívu. A to je práve aplikácia ozónu, ktorý má liečebné účinky. A v podstate takto by sme chceli ľuďom zmierniť ich problémy, ktoré majú s bolestiami chrbtice, a na druhej strane ich aj skôr vrátiť do svojho aktívneho života. Ozón je v podstate oxigenovaný kyslík. Používame ho hlavne v našom odbore na liečenie ochorení platničky, aj medzistavcovej platničky a aj kĺbnych zmien. Samozrejme aj pri reumatoidných zmenách artritických ako jedna z možností liečby, hej, pri bolestiach chrbtice, kĺbov a týchto vecí. V praxi to znamená, že ako náhle prestanú zaberať lieky, infúzie a ďalšie spôsoby konzervatívnej liečby, ponúkne sa pacientovi možnosť ozonoterapie. Pacienti, ktorí budú môcť byť liečení ozonom, musia byť práve samozrejme už v úvode zdiagnostikovaní. Nemôže tam prísť niekto z ulice a povedať si, že chcem podať ozon, lebo videli ste sami aj na tej praktickej ukážke, že potrebujeme vedieť presné miesto v pichu, presné miesto aplikácie. To znamená, že musíme mať tie základné vyšetrenia, medzi ktoré dneska už patrí CT diagnostika plus magnetická rezonancia, pokiaľ to nie je úplne jasné, že či tá platnička tam je alebo nie. Po aplikácii ozonu pozorujeme za rôzne dlhé časové obdobie zmenšovanie objemu. Zmení sa tam trojrozmenná štruktúra tej platničky a tá mechanická zložka, ktorá spôsobila tlak na ten nervový koreň, spôsobí to, že bolesť sa odstráni. Ozon sa aplikuje aj viackrát za sebou, pričom medzi jednotlivými podaniami je 4 až 6 týždňový odstup. Hospitalizácia pred zákrokom ani po ňom nie je nutná. Výkon sa robí ambulantne. Pacientovi nehrozí nič vážne, dôkazom sú minimálne prejavy nežiaducich účinkov. Skúsenosti hovoria o viac než 80% úspešnosti liečby, a to práve vďaka analgetickým a protiopuchovým účinkom ozónu. Pozitívom je aj samotný fakt, že terapiu poskytuje nemocnica v Partizánskom ako jedna z mála na Slovensku. Môžeme povedať, že sme jediným zariadením v okruhu 50 km. Je to opäť dôkaz toho, že nemocnica s poliklinikou v Partizánskom sa stáva etalónom kvality poskytovania zdravotníckych služieb. A osobne mňa, myslím si, že občanov poteší to, že sú plánované ďalšie investičné aktivity, ktoré súvisia s rozvojom našej nemocnice s poliklinikou. Nemocnica s poliklinikou v Partizánskom pomaly, ale isto kráča dopredu.
Svedčí o tom ďalší projekt, ktorý sa tentoraz podpísal pod modernizáciu gynekologicko-pôrodnického oddelenia. Všetky mamičky, ktoré rodili v tunajšej nemocnici, si určite veľmi dobre pamätajú tieto priestory. Nevábny vzhľad miestnosti je dnes už ale minulosťou a rodičky víta ponovom zrekonštruovaná pôrodná sála. Došlo v podstate k celkovým stavebným zmenám a úpravám, to znamená v zmysle rozvodov, v zmysle omietok, podlah a samozrejme do vybavenia jednak klasického technického charakteru, ako aj zdravotníckého do vybavenia prístrojmi. Renovované priestory sú výsledkom spolupráce zdravotnej poisťovne Dôvera a akciovej spoločnosti Svet zdravia, ktorý má vo svojej sieti aj nemocnicu s poliklinikou v Partizánskom. Nemocnica sa dlhodobo snaží zlepšovať a skvalitňovať zdravotnú starostlivosť pre svojich pacientov. Tá snaha je evidentná a zrejmá a preto je prirodzené, že sme v zdravotnej poisťovni tiež vyhodnotili, že je potrebné a je vhodné pomôcť. Pri oficiálnom otvorení a slávnostnom prestrihnutí pásky asistoval generálnemu riaditeľovi primátor Jozef Božík. Pozitívne vyvíjajúcu sa situáciu v nemocnici zhodnotil kladne. Nová pôrodnica na oddelení, ktoré stále nie je zazmluvnené, je dôkazom toho, že kvalita zdravotníckeho personálu a vôbec manažmentu nemocnice je taká veľká, že dokázala presvedčiť nájomcov vo vedení Svetu zdravia. Tí v spolupráci s Dôverou pripravili tento nádherný akt otvorenia zrekonštruovanej pôrodnice. Pôrod rozhodne nepatrí k triviálnym záležitostiam a k tomu, aby bol pre rodičku čo najviac znesiteľný, môže prispieť aj samotné prostredie. To ponovom konečne prináleží štandardu 21. storočia. A ako vníma zmeny sám primár gynekologicko-pôrodnického oddelenia? Ja som maximálne spokojný. Určite je väčší komfort pri rodičky. Hej. Ja si myslím, už patril by sa obnoviť u nás porodnú sálu, čo sme veľmi vďační ako sponzorov a maximálne chcem poďakovať celému týmu, hlavne môj personál, hej, že sme to spoločne zvládli. Renovácia pôrodnej sály nie je jedinou zmenou, ktorá sa v nemocnici s poliklinikou udiala. Novinkou sú aj dve zrekonštruované nadštandardné izby. Jedna sa nachádza na internom oddelení a druhá je súčasťou gynekologicko-pôrodnického oddelenia. Aj tento projekt spadá pod spoločne zrealizované aktivity zdravotnej poisťovne Dôvera a akciovej spoločnosti Svet zdravia. Okrem súkromia majú nadštandardné izby, ktoré sú prístupné za poplatok, poskytnúť pacientom aj ďalšie výhody. Vybavené sú vlastným sociálnym zariadením, moderným nábytkom, televízorom, chladničkou a pripojením na internet. Petang nie je síce známy šport, no svojich priaznivcov si našiel aj v Partizánskom. Pre túto hru pôvodom z Francúzska potrebujete pár guľ, hodný terén a samozrejme spoluhráčov. Mesto preto vybudovalo petangové ihrisko v parku na Hrnčírikovej ulici, a to na podne domácej jednoty dôchodcov Slovenska. Tak sme na rade starších poprosili pána primátora, že či by bolo možné urobiť takéto petangové ihrisko, ktoré bude slúžiť nielen mladým a starším a organizovaným, ale aj občanom tohto mesta. Červenú pásku prestrihol 8. októbra primátor Jozef Božík. Nové ihrisko budú využívať najmä dôchodcovia z jednoty dôchodcov Slovenska a mladí z mládežníckeho parlamentu mesta Partizánske, ktorí medzi sebou súťažia. Budúci rok to už bude 4. ročník a budeme ho hrať na tomto novovybudovanom ihrisku. Jednota dôchodcov je silný súper, ale dúfame, že ich prekonáme. V tomto roku bol petang zaradený medzi súťažné disciplíny na celoslovenských športových hrách v Liptovskom Mikuláši. Na nich nechýbali ani seniori z Partizánskeho. Mali sme také šťastie, že nakoniec mi sa to podarilo aj vyhrať. Čiže som získal aj zlatú medailu v rámci Slovenska. Je to jednoduchá, nenáročná hra. Dá sa to pekne pri tom zabaviť. Petangové ihrisko tak zrejme nebude bývať prázdne. Medzi Partizánčanmi si tento šport možno získa ešte viac nadšencov.
Nekonečné behanie po úradoch by malo od 1. októbra patriť minulosti. Všetky dokumenty by sme mali ponovom vybaviť na jednom mieste. Môžu za to zmeny, ktoré sú súčasťou jednej z najväčších reforiem miestnej štátnej správy od 90. rokov. Na základe programu vyhlásenia vlády prichádza 1. októbra k druhej časti programu ESO, vlastne k reforme štátnej správy, kde sa vytvorí vlastne v centre okresu, to je v 72 okresoch, nová inštitúcia, to je okresný úrad v Partizánskom. Nového prednostu okresného úradu v Partizánskom Branislava Pajdu menovala vláda Slovenskej republiky a 1. októbra mu na pôde Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Partizánskom zagratulovala aj poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Mária Janíková. 1. október je veľmi významný deň a pre Partizánske znovu sa nám vrátil okresný úrad. Ja sa veľmi teším, že sa nám podarilo už po súde, po polícii dostať naspäť aj okresný úrad, ktorý naozaj tomuto mestu patrí. Pôvodné obvodné úrady nahradili v okresoch ponovom okresné úrady. Cieľom týchto zmien je zefektívniť štátnu správu a najmä vytvoriť pre občanov jeden úrad, ktorý zlúči všetky činnosti doposiaľ rozdelené medzi obvodnými úradmi. Ide o to v programe ESO, aby bola zjednotená štátna správa do jedného celku, pod jednu strechu. Ide pri programe ESO zefektívnenie spoľahlivosti štátnej správy a otvorenosti štátnej správy pri všetkých občanov. Okresný úrad v Partizánskom bude sídliť v budove Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny a do jeho správy budú patriť 4 odbory. Organizačný odbor krízového riadenia, starostlivosti o životné prostredie a katastrálny odbor. V budúcom roku by malo byť v budove Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny vybudované klientské centrum. Občan, ktorý bude potrebovať nejaké doklady, nebude musieť chodiť po budove, ale budú tam pracovníci, ktorí mu ho vytlačia, ktorí ho spravia. Čiže naozaj ako vítam to a dúfam, že čím skôr sa to podarí a bude plnohodnotný a plne funkčný okresný úrad. Vybaviť si naraz všetky povolenia, živnostenské či stavebné oprávnenie alebo list vlastníctva už nebude problém. Občan si takýmto spôsobom zariadi všetky záležitosti a potrebné doklady na jednom mieste. Cestujete autobusmi a chýba vám v Partizánskom bezpečné miesto, kde by ste si mohli oddychnúť a počkať na spoje? Už o rok by to nemal byť problém. Akciová spoločnosť SAD Prievidza plánuje do konca budúceho roka postaviť novú budovu autobusovej stanice. Prvé 4 až 5 stanovišť bude v budúcnosti alternovaných pevnou kamennou stavbou, kde budú môcť všetci cestujúci tráviť čas. K tomuto kroku pristúpilo vedenie dopravnej spoločnosti, aby zvýšilo kvalitu poskytovaných služieb a komfort pre cestujúcich. Súčasťou tejto budovy sú nové priestory. Je tam priestor nielen pre cestujúcu verejnosť, ale aj pre náš obsluhujúci personál, to znamená jednak pre administratívu, pre samotných vodičov. V modernej jednoposchodovej budove s bezbariérovým prístupom bude čakáreň, informačná kancelária a hygienické zariadenia. SAD sem plánuje presťahovať vedenie svojej prevádzky v Partizánskom, ktoré doposiaľ sídlilo na Mostovej ulici. Presunutím administratívy z Mostovej ulice smerom k autobusovej stanici to vyvoláva priestor na to, aby jednoznačne cestujúci, ktorí napríklad budú nespokojní s tým, že autobusový spoj meškal alebo autobusový spoj neprišiel, tak si reklamáciu budú môcť uplatniť priamo na tvare miesta. To znamená, že bude vynechaná tortúra 3-kilometrovej chôdze do centrály na Mostovej ulici. Predstava realizátorov je taká, že cestujúci príde na kontaktné miesto, pozrie si, kedy mu ide spoj, môže si sadnúť a oddychnúť si a zároveň vidí prichádzajúce a odchádzajúce spoje. Cestujúca verejnosť určite pocíti túto zmenu, pocíti ju v dobrom, pretože bude mať k dispozícii nový priestor, bude mať k dispozícii viac informácií pre svoje rozhodnutie a predpokladáme, že bude spokojnejšia. Výstavba modernej budovy na autobusovej stanici by mala situáciu vyriešiť z viacerých uhlov.
Výhodou tejto lokalizácie je to, že v rámci dopravného uzla v našom meste je autobusová stanica v bezprostrednej blízkosti železničnej stanice. To znamená, tí, ktorí čakajú na vlakový spoj, tak sa môžu rýchlo presunúť, podobne ako tí, čo prichádzajú z vlaku a potrebujú si zabezpečiť autobusový spoj. Nová budova bude hradená z finančných prostriedkov spoločnosti SAD Prievidza. Ide zatiaľ len o prvú fázu investície, odhadované približne na 290 000 eur. Mesto bude do projektu zainteresované, avšak len jednostranne. Jediným jeho vkladom bude poskytnutie, čiže prenájom priestoru. V druhej etape mieni investor riešiť úpravu okolia budovy a autobusových nástupišť. Fanúšikovia československého popu si v predposlednú novembrovú sobotu prišli na svoje. Na tú správnu strunu im počas hodinového koncertu brnkol trojnásobný držiteľ Zlatého Slávika Dalibor Janda. Ešte predtým, než vyšiel na pódium, zahriala publikum svojim vystúpením domáca predskokanka, speváčka Frida Košťálová. Večer však patril popovej legende a tá ponúkla svojim priaznivcom naozaj to najlepšie z najlepšieho. V repertoári nechýbali hity, ktoré speváka v 80. rokoch vyniesli na vrchol hudobnej slávy. Spevák sa na koncerte predstavil spolu s gitaristom skupiny Prototyp a publiku predstavil aj svoju dcéru Jižinu Annu. V Partizánskom nebol po prvý raz. Prezradil, že na Slovensko sa vždy rád vracia a rád tu aj koncertuje. Rozdíly medzi susednými krajinami nevníma. Když jezdíme to turné, nebo teď jedeme samozrejme k mým 60. turné, jako, takže s kapelou Prototyp, takže celkem to děláme tak na půl na Slovensku v Čechách, ty koncerty. Jednou jedeme na Slovensko, podruhé jsme v Čechách a někdy je to i na Slovensko blíž, než protože z Prahy třeba, když jedete do Ostravy a tam tak to máte přes 400 km, takže někdy i na to Slovensko je to blíž někdy. No. Za dobrými vzťahmi stojí predovšetkým slovenské publikum, s ktorým si Dalibor Janda veľmi dobre rozumie. Já vždycky chválím slovenský publikum z jednoho důvodu, že když jsem dostával Zlatý Slavíky, tak jsem ze Slovenska dostával víc hlasů než z Čech, jo, takže děkuju. Vďačiť za spevákovú návštevu v Partizánskom mohli fanúšikovia práve tradícii československých večerov. Pred dvoma rokmi ju do života uviedol sám primátor a na jeho pozvanie už do mesta prišli Lucie Bílá a bratia Nedviedovci. Mesto Partizánske vytvára podmienky na to, aby raz v roku sme si pripomenuli nielen dôležitý dátum 28. október 1918, kedy vznikla samostatná Československá republika, ale aby sme si pripomenuli aj 74 rokov existencie a hlavne jednu obrovskú blízkosť dvoch republik. Dnešný večer je prejavom toho, že ako dva národy, ako dve republiky máme k sebe veľmi blízko, ako ľudský, tak aj občiansky, ako kultúrne, tak aj jazykovo, a o tom je aj dnešný večer. Seriál hudobných podujatí československých večerov, na ktorých sa podieľa mesto v spolupráci s Mestskou umeleckou agentúrou, už teraz pripravuje ďalšie pokračovanie. Kto príde do mesta koncertovať o rok, však zostáva prekvapením. Vítame vás pri sledovaní dopravných informácií Trenčianskeho samosprávneho kraja ohľadom zmien cestovných poriadkov v prímestskej doprave. Nové cestovné poriadky vstúpili do platnosti od 10.12.2023. Jednou z najvýraznejších zmien prímestskej autobusovej doprave, ktorú obsluhuje aj dopravca SAD Prievidza, je pridanie spoja na linke Prievidza-Trenčín počas nediel a sviatkov. Viac nám k tomu povie magister Radovan Hladký, vedúci odboru dopravy Trenčianskeho samosprávneho kraja.
Zavedením nových spojov prímestskej autobusovej dopravy na trase Prievidza-Trenčín sme rozšírili ponuku popri existujúcich diaľkových spojov iných dopravcov a ako aj posilnili dopravné spojenie napríklad pre študentov, ktorí dochádzajú z Hornej Nitry do Trenčína. Cestovné poriadky upravuje Trenčiansky samosprávny kraj v spolupráci s SAD Prievidza. Prečo ste sa v zmene cestovných poriadkov upriamili na Trenčín? Dlhodobo sme vnímali nedostatočnú dopravnú ponuku v úseku Prievidza-Trenčín počas víkendových dní, najmä počas nediel, keď je mobilita študentov a pracujúcich ešte výraznejšia. Stabilne už máme zabezpečené spojenie Prievidza-Žilina, respektíve Prievidza-Banská Bystrica počas nediel, no spojenie Prievidza s krajským mestom Trenčín absentovalo. Tešíme sa, že od 10. decembra je to už minulosťou a cestujúcim ponúkneme hneď dva páry nových autobusových spojení. Zmeny v cestovných poriadkoch sa týkajú viacerých spojov prímestskej dopravy v okresoch Prievidza, Partizánskej, Bánovce nad Bebravou. Viac informácií budeme prinášať v ďalších vstupoch. Všetky zmeny si cestujúci môžu vyhľadať na web stránkach TSK alebo SAD Prievidza. Milí diváci, vítajte pri sledovaní dopravných informácií Trenčianskeho samosprávneho kraja. Od 10.12. sú v platnosti nové cestovné poriadky pre prímestskú dopravu v okresoch Prievidza, Partizánske a Bánovce nad Bebravou, ktoré vznikli v spolupráci s dopravcom SAD Prievidza. Na úseku Prievidza-Partizánske boli pridané priame autobusové spoje. Dôvody, prečo k tomu došlo, nám objasní magister Radovan Hladký, vedúci odboru dopravy Trenčianskeho samosprávneho kraja. V rámci optimalizácie a zefektívňovania bolo viacero existujúcich spojov na trase Prievidza-Oslany, predĺžených až do Partizánskeho. Veríme, že toto priame prepojenie dvoch okresných miest nám prinesie viac cestujúcich v autobusoch prímestskej autobusovej dopravy. V úseku Prievidza-Partizánske premáva železničná doprava. Bolo nutné pridať ďalšie autobusové spojenia na tomto úseku? Železničná a prímestská autobusová doprava v úseku Prievidza-Partizánske si vzájomne nekonkurujú. Práve naopak, vhodne sa doplňajú. Cestovný čas prímestského autobusového spojenia prirodzene nedosahuje hodnoty železničného spojenia v celom úseku, avšak prímestská autobusová doprava výrazne lepšou dostupnosťou autobusových zastávok si získava svoju klientelu cestujúcich. Ide najmä o obce Bystričany, Čereňany a Oslany, kde železničná zastávka dnes nie je, prípadne je situovaná ďaleko mimo intravilánu obce. Zmeny v cestovných poriadkoch sa týkajú viacerých spojov prímestskej dopravy v okresoch Prievidza, Partizánskej, Bánovce nad Bebravou. Viac informácií budeme prinášať v ďalších vstupoch. Všetky zmeny si cestujúci môžu vyhľadať na web stránkach TSK alebo SAD Prievidza.